24-hodinový maratón najúspěšnějšího športu na svete organizují fotbalové entuziasty u Midžila Birciach вже skoro 20 rokів. Усе в часі рождественських свят. Futbalový zväz Humenné Koty zastrešuje všetko futbalové klubov v okresí medzi Lavorce, Humenné a Snina. Každoročne podporuje aktivity tohoto typu a samozrejme aj ten turnaj Laborecké 24, ktorý je už toho roku 18. ročníkom, patrí mu už taká zaslúžilá história. Laborecká 24 začala naперед zanietencami, takýma z Laboreckého, ktorí sa fotbalu venovali aj profesionálni, aj vo voľním časi. A 0. ročník bol v 92. roku. 84 zápasy v Vise Mustiev, ktoré vlastne hrajú celý večer trojkolovo, to znamená, že 3 kola každý s každým odohrajú. A z toho sa potom vlastne počítajú vo svedke určiť sa najlepší strelec. To je taká veľmi atraktívna súťaž pre našich teraz už molodých, ktorí tu ani na svete neboli, jak sme začínali. Počas tých rokov sa vlastne to takto vyvinulo, že ono sa vlastne vece už hrať o vodu. Ale ja im furt tým účastníkom deklarujú, že toto bola pôvodná myšlienka toho bola, že by sme si spríjemnili toto vianočné sviatky, že by sme sa mohli stretnúť. Odohrali sme 4 zápasy, zatiaľ máme 3 v hre, 1 prehru, ale je to strašne náročný turnaj, lebo sa hrať v kuse 24 hodín a na fyzičku je to strašne náročné. Mužstvo tvoriť minimálne sim hráči alebo vysem plus 1 náhradník a hrať sa 4 hráči v poli, čiže 4 na 4, 2 razy minút, čiže je to 14 minút čistého času. Aj pre hráčov, aj pre nás rozhodcov to je ťažko, je turnaj, bo treba byť v dispozícii 24 hodín. Voláme sa Chucky Dream Team. Už ideme vlastne 8. rík a sme partia chlapci, ktorí sa zjedeme, možno z celého Slovenska, máme z Nitry tu chodili, z Košec. No a ideme sa zahrať, skončiť tak, čo skončiť. Je to vianočný turnaj, že sme sa zahrali, posidili. 4 zápasy sme hrali na 0. Je to dlhý turnaj a ešte sa môže všetko zamotať, takže ideme od zápasu k zápasu, hlavní partia a sranda. Je to akcia, ktorá dúfam si, že si zaslúžiť väčšiu pozornosť, lebo vzhľadom na to, že to je 18. rík a robia to zanietenci, to je Sokol Vydraň, ktorí sa tomu venujú. Jem rád, že najväčším sponzorom je mesto Laborec a že môžeme prespäť na takú skvelú akciu, lebo si veľmi vážu týchto ľudí, ktorí 24 hodín uvoľnili, dá sa poistiť pohodne svojho domova, prišli tu a robia to, dá sa poistiť zadarmo. Robia to z presvedčenia, zanietenia. Na 24 chodila už jak malá. Pamätám si, že šiem ani nedočiahla cez zábradlie sa pozerať na hráčiu, lebo tam hral mi otec, potom písnejšia aj Peska, teper už chodiť jak divák a ja takisto za posledných, môžu povedať, 15 rokov nevynechala ani jeden raz. Sú hráči, ktorých si všímam, ktorí sú šikovní a už roky nesklamali a aj to zaujímavé aj pozerať, keď príde taká molodá krv, novotvári a je to strašne super akcia. Ku vianočným sviatkom toto patrí tá 24, takže každý rok tu chodí. Čo si veľmi vážu, toto ľudia nečakajú od toho nič, nejaké odmeny, proste robia to zo srdca, chodia toto zachovať a vážu si ich vykonať, prirovnávajú ich, čím skončiť peršie alebo 8. Každý z tých Vise Mustiev je morálnym víťazom. Okrem mužstva za 24 hodín dokázali, že fotbal je ich srdcu najbližší. Na hrisku ochabili všetky svoje sily. Poda kotrem fotbalová fortuna žečila a inšie za úspech považujú i toto, že na tým fotbalovým maratóni mohli byť. My sa dnes s vami lučíme i tešíme sa na striču kolo ďalšieho vydania Rusínskeho magazínu.